Vianoce sú najkrajšie sviatky v roku, a to tak vo svetskom, ako aj v cirkevnom ponímaní. Príchod Božieho Syna na svet oslavujeme niekoľko dní, ako to u takýchto veľkých sviatkov býva zvykom. Doménou u katolíkov je slávnostná polnočná svätá omša. Pamätám si na niekdajšie žarnovické kyrie so spevom a s hrou na husliach, na harmonike, na base a na cymbale. Sám som neskôr niekoľko rokov na husliach sprevádzal sólové ženské spevy, Mozartovú uspávanku a Tichú noc. Podobné zvyky však neboli len doménou Žarnovice, ale diali sa aj inde. Pozrite si teraz, ako si ich pripomenuli v Hodruši v roku 1993. Banskoštiavnicko-hodružský región je bohatý na banské a kultúrne pamiatky. Generácie baníkov však zanechali aj mnohé zvyky a tradície, medzi nimi tiež slávenie vianočných sviatkov. Ako baníci nemali problém s oslavnou streľbou. Slávnostné bohoslužby dokázali obohatiť charakteristickým výnimočným spevom a hudbou. Po 10 ročiach zaznela v kostole svätého Mikuláša pred 23 rokmi vianočná hudobná omša ako kedysi. Síce nie na polnočnej, ale 26. decembra na druhý sviatok vianočný. Banská Hodruša bola dlhý čas územnosprávnou, ako aj cirkevnou súčasťou Banskej Štiavnice. Niekoľko rokov je už žarnovickou filiálkou. Omšu na sviatok svätého Štefana v roku 1993 preto slúžil vtedajší žarnovický kaplán Jozef Kožuch. Na vzácnom storočnom orgáne hral Anton Luky, pre zmenu súčasný žarnovický organista. Ženský hodružský kostolný spevokol nacvičil a počas omše dirigoval Anton Beneš. Svoje začiatky si pripomenula aj dychová hudba Hodrušanka, veď pôvodne vznikla ešte v 19. storočí ako kostolná hudba. Z muzikantov na zázname treba spomenúť predovšetkým Jána Ivanoviča, manažéra či umeleckého vedúceho v tých rokoch. Kapelníkom dychovky bol Ľubomír Káčer mladší, dodnes v dychovke okrem neho účinkujú ešte Karol Kopča a Ján Ivány. Ďakujem za pozornosť.
bude dlho žiť a kto poslúcha otca, potešuje matku. Syn môj, buď oporou svojmu otcovi v starobe a nezahmúcuj ho, kým je nažive. Ak slabne na mysli, buď trpezlivý a nepohrdaj ním. Kým ty si pri plnej sile, nezabudni sa ti, že si mal súcit s otcom a odráta sa ti z riechov, ktoré si napáchal. Počuli sme Božie slovo. Thank you.
Kristus, toto je môj